Ahojte, my sme Gregor a Michaela z Rannej show Rádia OK. Máme pre vás 500 eur. V priebehu 2 týždňov ich môžete vyhrať dvakrát. To znamená spolu 1000 eur. No? Bingo. Super. Za 500 eur. Yeah. Teraz pred Vianocami sa zídu. Čo by si ty kúpil? Na čo minieš 500 eur? Nový blátnik na auto. Blátnik na auto. Ja by som si, ja neviem, handry, špinky, alebo čo. Čo myslí trošku aj na ženy. Čo kúpiš žene? Vy môžete tých 500 eur vyhrať a vy môžete potom aj nakúpiť trebárs aj tie vianočné darčeky. Aj platníky. Trebárs aj pre vašu ženu. Stačí, keď budete počuť 2 kapely, 2 pesničky za sebou. Kapelu Desmod, pesničku Niekto ti to povie skôr než ja. A hneď potom Depeche Mode, Enjoy the Silence. A keď zaznie ten Depeche Mode, tak volajte rýchlo. 02 43 33 97 40 a ste bohači o 500 eur. Držíme palce. Radio OK.